súvisí vaša práca s kúpeľníctvom? Áno. Ja sa zblázním, predáva kúpeľne. Ty prde. Pýtam sa, že či je dôležité nejaké vzdelanie. Je. Ďakujem pekne, no. To som nečakal. Slovenský muž. A tam už robíme chybičku. Je to český športovec? Tam už robíme ďalšiu chybičku. Dá sa povedať, že je režisér. Výborne. Z nejakého neznámeho dôvodu nikoho z nás neobsadil. Ešte nikdy. Možno sme boli obsadení. Inkognito. V pondelok o 21:40 na Jojke.